Príjemný dobrý deň z podcastového štúdia Podcast 24, televízie JOJ. Moje meno je Rastislav Stríško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ a dnešnou témou je spoločensky veľmi závažná a sledovaná udalosť. V závere minulého roka došlo k tragédii na východnom Slovensku v základnej škole Parchovany. No a vyšetrovanie polície, kde chlapec skočil zo strechy školy, už je vedené takmer čistého pol roka. V štúdiu mám právneho zástupcu poškodených, pána doktora Milana Kuzmu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ste právnym zástupcom rodiny Romana Michalika, čiže žiaka, ktorý spáchal na Parchovanskej základnej škole samovraždu. Len našim poslucháčom a divákom pripomeniem, že ste boli v minulosti prokurátorom, sudcom, ste, môžem to nazvať, kariérnym a renomovaným trestným advokátom a v tejto polohe, v tomto prípade aj právnym zástupcom poškodených. Takže ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie do štúdia. Ja ďakujem pekne za váš priestor a čas, ktorý mi je poskytnutý. Po 6 mesiacoch vyšetrovania, čo máte dnes v rukách? Aké policajné rozhodnutia? Ktoré sú zásadné? Polícia tvrdí, že v prípade koná veľmi intenzívne a dôsledne vyšetruje celé okolnosti tejto tragédie. Minulý týždeň v piatok som sa dozvedel od svojej klientky, že má doručené uznesenie vyšetrovateľa, ktoré následne mi preposlali a z toho som sa dozvedel, že 21.6. toho roku vyšetrovateľ zastavil trestné stíhanie vo veci prečinu usmrtenia z dôvodu podľa ustanovenia paragrafu 215 odsek 1 písmeno B trestného poriadku. Nechcem zaťažovať divákov, ale je to o tom, že nebolo preukázané, že by bol skutok trestným činom a vec nie je možné spôsobom iným, teda vlastne ukončiť len zastavením trestného stíhania. Priznám sa, že toto uznesenie sa mi dosť ťažko čítalo a pripravil som voči nemu aj sťažnosť a v podstate bude predložené na rozhodnutie dozorovému prokurátorovi. To znamená, laicky povedané, že vyšetrovanie zisťovalo okolnosti, ktoré predchádzali tejto tragédii, teda okolnosti, ktoré vyústili do toho, že v jeden pondelkový školský deň Roman prišiel do školy, tam sa mu spolužiaci vysmievali, nadávali mu oplzlo, po tretej hodine sa rozhodol, že vyjde na strechu školy, predtým im ešte povedal, mal som vás rád, vyšiel na strechu školy, bol tam niekoľko desiatok minút, medzi tým mu spolužiaci oplzlo ďalej nadávali, kričali na ňo, nakrúcali to na mobilný telefón, jedna spolužiačka kričala Roman skoč a Roman skočil. Takže toto všetko nezakladá skutkový stav na to, aby bolo znesené obvinenie konkrétnym osobám za usmrtenie tohto chlapca? Tak práve tak, ako ste to vlastne zhrnul, až zle sa to počúva a zle sa to konštatuje, že z rozhodnutia vyšetrovateľa vlastne vyplynula takáto okolnosť a na základe tohto v podstate pomerne obsiahle vyšetrovateľ, teda pomerne rozsiahle uznesenie bolo doručené, ale mne tam chýbajú podstatné okolnosti, ktoré teda v tom uznesení a v tom odôvodnení tohto uznesenia podľa môjho názoru mali byť. Tak si povedzme, čo policajt zistil a čo vy viete povedať k tomu, čo ste vyčítali z toho uznesenia a prečo na ňo podávate teda sťažnosť? No v prvom rade mi tam absolútne, ale absolútne chýba ten list na rozlúčku, ktorý zanechal mladiství niekoľko dní pred touto hroznou udalosťou a nie, že sa vôbec nespomína v tomto rozhodnutí a jeho odôvodnení, ale ani sa na neho nepoukazuje. A toto je podľa mňa zásadná chyba, ktorej sa dopustil vyšetrovateľ, pretože neviem si predstaviť, na základe čoho zastavil trestné stíhanie, keď tieto okolnosti tam nie sú ani uvedené. Nespomenul list na rozlúčku, nespomenul vlastne ani to, akým spôsobom, či vôbec triedna učiteľka a riaditeľ vlastne boli k tomuto skutku vypočutí. Nespomenul okolnosti, ktoré mi hovorili moji klienti, že predtým opakovane sa boli sťažovať na postup, teda tento šikanózny postup, ktorého vlastne bol súčasťou ich syn, o ktorých stretnutiach vôbec žiadne záznamy sa nespisovali a ani sa k tomuto vlastne nikto nevyjadroval a ja neviem, pretože ten vyšetrovací spis nemám možnosť dispozície, aby som si ho nalistoval a načítal. Vôbec to tam uvedené v uznesení nebolo. Takže minimálne tieto okolnosti mi tam až zarážajúco chýbajú.
Povedali ste jeden asi základný dokument, ktorý prenikol aj na verejnosť. Televízia JOJ informovala o tom, že Roman zanechal list na rozlúčku predtým, ako spáchal samovraždu. A z časti sme ho, aj s rešpektovaním toho, že ten list bol adresovaný nielen riaditeľovi školy, ale najmä spolužiakom, a teda tiež mladistvím, a teda aj deťom, lebo ešte stále boli na základnej škole, tak sme zverejnili z neho časť po dohode s odborníkmi, psychológmi. O čom hovorí ale ten list na rozlúčku z vášho pohľadu? A predpokladám, že práve ten obsah toho listu reflektuje aj policajné vyšetrovanie. Hovorí... Alebo vyšetrovanie reflektuje ten obsah toho listu na rozlúčku. Malo by. Ale absolútne toto rozhodnutie sa týmto listom nezaoberá. A z tohto listu, ktorý ja nechcem rozoberať tu, ani na to priestor nemám vytvorený, ja si myslím, lebo teraz to už nie je podstatné, ale vyplýva práve to, že akým spôsobom sa ku nemu títo spolužiaci správali. A to, že to vyústilo v túto tragédiu, ktorá sa naozaj, tvrdím, že nemala stať a nemusela sa stať, pokiaľ by teda všetci zainteresovaní robili to, čo majú a zakázali to, čo sa teda nemalo robiť, tak dneska tu nesedíme a dneska je tento mladý muž na svete. A táto tragédia sa nestane. Takže pre mňa je to zarážajúce. Proste toto jednoducho, naozaj musím vyčítavo povedať, vyšetrovateľovi zrejme nehralo do karát, preto ho týmto spôsobom opomenul. Ale toto je zarážajúce opomenutie, to sa jednoducho nedá. Boli porušené minimálne základné zásady trestného konania, ktoré spočívajú v tom, že vyšetrovateľ alebo každý policajný orgán musí vyhľadávať teda tie okolnosti skutkov a takisto skutkové okolnosti prípadu. Jednak v prospech, jednak neprospech toho páchateľa. Čiže ustanovenie paragrafu 20, kde sa trestného poriadku bolo porušené na plnej čiare. Čiže vyhľadávať, pátrať, to je zásada vyhľadávacia? Áno. A zásada zisťovania skutkového stavu, to znamená všetky okolnosti prípadu, bez toho, aby akýmkoľvek spôsobom bolo možné nejakú inú alternatívu pripustiť, vyšetriť. A ako náhle by tieto zásady, základné zásady, ktoré sú všetky orgány činné v trestnom konaní povinné zachovávať, tak podľa mňa nemohlo byť doručené uznesenie o zastavení trestného stíhania. Prizastavím sa stále pri tom liste na rozlúčku, lebo odborníci, ktorí ho mali možnosť preskúmať po dohode s rodičmi, súhlasili, aby sa oboznámili s týmto obsahom, tak oni tam hovoria, že ten chlapec v tej triede naozaj trpel. Trpel tým, akým spôsobom tí spolužiaci k nemu sa správali, ako ho vnímali. Len pripomeniem, Roman sa sťažoval doma u rodičov celé roky, že sa mu vysmievajú preto, ako má postavu, pretože nosí okuliare, pretože má dlhé vlasy. Ostrihal sa proti týmto invektívam, aby to zastavil. Ani ten strih nebol na konci dňa pre nich v poriadku a znova sa mu vysmievali preto, ako sa ostrihal, aké má oblečenie, aké má tenisky a tak ďalej a tak ďalej. Je to všetko klasifikované zo strany aj bývalej štátnej školskej hlavnej inšpektorky ako šikanovanie. Takže list na rozlúčku opisuje takéto udalosti a nesie tie kľúčové momenty, na ktorom vyšetrovanie malo byť postavené? Znova sa to pýtam. Podľa môjho názoru jednoznačne áno. Jeho v podstate už za všetko nejakým spôsobom pranírovali a rozoberali si, či to bolo pozitívne, či to bolo negatívne. Takže naozaj ten nešťastný chlapec, ten v tej triede nemal miesto. Absolútne jedno, ako sa chcel prispôsobiť, alebo ako chcel výjsť v ústrety, on už tam nemal šancu. A ja som to už spomínal a musím sa k tomu vrátiť, že aj to jeho rozhodnutie, teda, že výjsť na tú strechu, a teda on už keď na tej streche bol, on už nemal iné východisko. Ale to je môj názor. Ja teraz neho hodnotím, pretože nie som psychológ, ani sa nepasujem do tejto role. Ale viem sa vžiť do tejto situácie, že on už tam na tom mieste, už keby iné rozhodnutie urobil, tak absolútne už by tam vôbec nemohol ani fungovať. Znova by zlyhal pred tými v očiach tých spolužiakov. Určite áno. Áno, ale spomenuli ste, že nie ste psychológ, nie ste ani psychiater, ale rodičia povedali, že chlapec počas tohto prežívania v tejto škole, na základnej škole v Parchovanoch, sám rodičov požiadal o to, aby vyhľadali psychologickú pomoc. Za túto pomoc
Potom za touto pomocou nasledovalo aj psychiatrické poradenstvo, lebo sám Roman opäť rodičov požiadal o psychiatrické vyšetrenie a pomoc psychiatra. Čiže chlapec sám vyhľadával s rodičmi týchto odborníkov, vyhľadal ich a bol ich klientom. Hovoríte, že polícia nepreukázala usmrtenie, napriek tomu takéto dôkazy tam predpokladám v tom vyšetrovacom spise musia byť, lebo je to logický postup vyšetrovania. Sú tam tie dôkazy? Predpokladám, že sú, ale v uznesení absentovali. Čiže v uznesení a jeho odôvodnení absolútne nie je ani zmienka o tom, či psychológa a psychiatrička boli vypočutí a za akými závermi k týmto okolnostiam, ktoré sa teda hovorili, ktoré boli vlastne predmetom výsluchu rodičov. Práve, ale naopak, čo chcem zvýrazniť, ja hovorím od začiatku, že veľmi ťažko sa mi toto uznesenie čítalo. Vyšetrovateľ ako keby vyčítal spôsob výchovy rodičov a dával to na margo tohto rozhodnutia, nešťastia, ktoré sa udialo, že zlodí, akože v podstate nejakým spôsobom tá rodina zlyhala. A stalo sa vlastne v dôsledku toho, toto nešťastie, a nie v dôsledku šikany, ktorý bol účastníkom dlhodobo. Toto je paradox. Nechcem, aby to vyznelo akokoľvek inak, ako to myslím, ale každý prípad nie je čierno-bielý, je pestrofarebný. Tento je takisto pestrofarebný, ale... Takže vy hovoríte, že neviete, akým spôsobom výsluchy týchto dvoch znalcov, týchto dvoch špecialistov, lekárky a psychológa, mohli vplývať na rozhodnutie vyšetrovateľa, že zastaví, alebo respektíve zistí, že skutok usmrtenia sa nestal. Áno. Myslím, je to veľmi zaujímavé a pozoruhodné. Napriek tomu, ďalší dôkaz tam musí určite byť, a to je to prostredie, kde sa to stalo. To sa nestalo doma. To sa nestalo na streche rodičovského domu, ani v dedine, v strede dediny, v centre, dajme tomu niekde na strome alebo tak, ale stalo sa to priamo v areáli školy. Už sme na to poukázali, že stalo sa to v centre areál školy počas vyučovacieho procesu za prítomnosti pedagogov, riaditeľa, celého ansambla, čo tam bolo. Čiže to sú ďalšie svedkovia, ktorých vyšetrovateľ určite vypočul a predpokladám, že vy viete, akým spôsobom a čo povedali, ako to mohlo vplývať na toto rozhodnutie policajta. Nechcem, aby to vyznelo alibisticky, ale moje procesné postavenie som už teda hovoril, ale musím zvýrazniť opätovne, že splnomocnenec poškodeného nemá atribút práv obhajcu obvineného. Naozaj som pri výsluchu len rodičov mohol byť prítomný podľa zákona a vzhľadom k tomu, že so spisom sa oboznamoval priebežne môj klient, otec poškodeného, tak ja som túto, nechcem povedať nadprácu, ale teda nejaký interes v podstate nepotreboval a ho nemal. Nechali ste viesť nechal toho rodiča? Nechal som, áno, ten priestor pre neho, pretože on vlastne naozaj vedel na tieto veci intenzívne reagovať a v podstate ani som do toho nechcel zasahovať. Toto bola nejaká taká naša dohoda. Hovorím to preto, lebo ja neviem naozaj skutočne, že ako títo ľudia vypočutí boli, ale že boli vypočutí, to je jednoznačné, pretože tu v podstate prebehalo veľa výsluchov a to vyšetrovanie prebiehalo pomerne dlho. Ako sa s tým vyšetrovateľ vysporiadal a že sa to tak, ako hovoríte, nestalo v mieste trvalého bydliska alebo niekde doma, ale presne na tej nešťastnej budove tej školy, to je jednoznačná záležitosť z môjho pohľadu. Ja to vidím tak, ako to hovoríte. Pre mňa je nemysliteľné, že by niekto, kto má problémy v rodine, zaťahoval do toho svojich spolužiakov a tí spolužiaci by reagovali tak, ako reagovali. Toto absolútne sa vymýka elementárnej logike. To, že bolo zastavené trestné stíhanie vo veci prečinu usmrtenia, to je svojím spôsobom rozhodnutie vyšetrovateľa, keď teraz odmyslím od toho všetkého, čo som povedal, ako keby správne, keď vlastne teraz negujem tieto moje myšlienky, pretože k tomu, že on na tej rimse stál a rozhodol sa skočiť, už nikto ho ani nestrčil, ani ho nejakým spôsobom, ja neviem, nevedel zastaviť, to bolo jeho rozhodnutie. Ale čo tomu predchádzalo a čo sa všetko v jeho hlave dialo a to, čo mu predchádzalo, že sa doma sťažoval, že tí rodičia sa sťažovali bez toho, aby nejaká akákoľvek písomná zmienka, nejaký záznam, či už z pohľadu riaditeľa alebo pohľadu triednej učiteľky boli ako odozva. Toto je ten handicap, ktorý ja vidím v tomto vyšetrovaní a že tomuto sa niekto, v danom prípade vyšetrovateľ,
nevenoval. To je podľa môjho názoru cieľené, pretože iným spôsobom by dokonca, môžem potvrdiť, nemohol zastaviť ani toto trestné stíhanie. Takže tvrdíte, že ten opačný postup, aby nastal, ako nastal, ten opačný, tak by vlastne zosilňoval to podozrenie a tú dôkaznú situáciu smerujúcu k preukazaniu... Tej šikany. Tej šikany. Jednoznačne. No, aj na policajnej akadémii sa učia budúci vyšetrovatelia aj taký pojem, čo je premeditácia, to je vlastne vopred premyslená pohnutka. Ano. A Roman tu vopred premyslenú pohnutku na toto mal. Ano. A to niekoho, keď to tak jednoducho poviem, čo toľko nad tým medituješ, urob, hej? Takže čo nad tým uvažuješ? Takže on nad tým uvažoval, on premýšľal. Toto ste chceli naznačiť? Áno, áno, áno. Žiaľ, ja to vidím tak. No, dobre. Rozumiem, čo hovoríte. Dáva to aj logiku, samozrejme. Zaujíma ma, akým spôsobom teda ste sa v tomto odôvodnení od policajta dozvedeli, že kto je vlastne za to všetko zodpovedný a či vlastne sa dozvedeli, že odkiaľ táto pohnutka prichádza. Veľmi surovo to poviem a už som to naznačil. Rodičia. Ale to nesedí s tým, čo je v tom liste na rozlúčku, lebo ako, to je objektívny fakt. V liste na rozlúčku Roman na rodičov nejakým spôsobom extra závažným ani neútočil. Dokonca by som povedal, že vôbec neútočil. A vychádzam znova aj z pohľadov odborníkov, ktorí ten list preskúmali a dali k tomu vyjadrenia. Vytýkal rodičom v podstate také veci, ktoré rodičia deťom nejakým spôsobom pri výchove predkladajú. Nemôžeš chodiť domov, kedy sám zachceš z večer, musíš byť doma, áno. Musíš ísť do tej práci, musíš do tej školy, ja musím chodiť do práce, alebo musím živiť tú rodinu, áno. Možno, že máme nejaké zlé vzťahy v rodine, alebo čo, ale to stále nie je to. Roman toto poukázal, čo som parafrázoval na tých rodičov, tak mi to nejde do hlavy. Prepačte za ten výraz, keď hovoríte, že to smeruje na konanie rodičov a rodinného prostredia. To je fakt selekcia. Možno som teraz zaujatý, ale je to selektívne k tým dôkazom, ktoré by mohli byť? Áno, ja tiež nechcem pôsobiť a nemám byť prečo zaujatý. Naozaj, ako právny zástupca, celý život žijem teda tým spôsobom, že objektívne môžete zastupovať klienta len vtedy, keď ste nad vecou. Nemôžete sa dostať na jeho úroveň, pretože tým pádom nie ste objektívni. Ja si myslím, že som profesionál a v tejto veci sa mi veľmi ťažko aj rozpráva na vrub alebo teda na hodnotenie niekoho, ktorý si robil svoju prácu, hovorím teraz o vyšetrovateľovi. Ja to nespochybním, že naozaj urobil veľa výsluchov, že sa tomu venoval dlhú dobu, ale ten výsledok je podľa mňa zarážajúci, ako keby nerobil nič, pretože toto tu nesedí s tým, že ten vzťah minimálne ku tej matke bol veľmi pekný vzťah. Veľmi pekný vzťah. Hovorila o tom matka, hovorila o tom vlastne a píše o tom aj v tom liste na rozlúčku. Poškodený, čiže urobiť takýto záver je podľa mňa zarážajúce. Ale vzhľadom k tomu, že toto rozhodnutie a vlastne ste sa pýtali na to, že čo som vlastne v tej sťažnosti napísal, tak presne tieto veci, ktoré rozoberáme, som vlastne rozobral a je to rozhodnutie prokurátora, ktorý túto sťažnosť dostane, o nej rozhodne. Čiže nie je to definitívne právoplatné rozhodnutie a to, čo teraz hovoríme, to sú také úvahy, ktoré k tomuto rozhodnutiu sú naviazané. Áno, ja sa budem pýtať laicky, lebo nie som ani špecialista na trestné právo na rozdiel od vás. A taktiež nie som ani psychológ. Napriek tomu, ak by to rodinné prostredie bolo také závažné, tak Roman by asi nemal také vynikajúce výsledky v tej škole. To je zase ďalší objektívny fakt. Áno. Pre tú školu, podľa tých jeho výsledkov, tak bol výkladnou skriňou ten chlapec. Dosahoval všetky možné úspechy, či už na súťažia, či straleckých, športových, Hviezdoslavo Kubín, kde si potrebujete pripraviť tie svoje prednášky, naozaj je to veľmi komplikované, tá súťaž aj umelecky, aj precítiť sa všetko, na to musíte mať pokoj. A on sa v tom domácom prostredí na to pripravoval, nepripravoval sa na to výlučne v škole, v školskom prostredí došlo k tragédii. To je jednoducho nespochybniteľný fakt. Ale predpokladám, že aj riaditeľ už bol k tomu vypočutý. A riaditeľ zodpovedá za to, čo sa deje v škole. Ani odtiaľ nemáte nejaký výstup, akým spôsobom. Uznesení o zastavení trestného stíhania, konkrétne v jeho odôvodnení, ani čiarka o tom nie je. A toto som tiež vytkol.
ani triedna učiteľka, ktorá je ešte bližšia k tomuto celému a potom je ten riaditeľ, ale hovorím, že absolútne k tomuto vôbec žiaden ani náznak v tomto pomerne rozsiahlom odôvodnení tohto uznesenia nie nebol a toto mi absentuje. A preto je podľa môjho názoru toto rozhodnutie nepreskúmateľné. A toto je jedna elementárna povinnosť, keď je uznesenie vyšetrovateľa, alebo teda orgánu činného v trestnom konaní nepreskúmateľné, že by sa malo zrušiť. Áno, aj rozhodnutie Najvyššieho súdu, ak sa nemýlim, hovorí o tom, že jednoducho poškodené alebo strany konania musia vedieť, prečo sa takto rozhodne vyšetrovací orgán alebo strana, ktorá má kompetenciu rozhodnúť o tom, či zastaví, zruší, alebo respektíve vydá rozhodnutie, že sa takéto trestný čin alebo prečin nestal. Tak presuňme sa ale do ďalšej fázy, lebo to nie je len o tomto rozhodnutí policajta. Len podotknem, že ja som na výsluchu v tejto veci taktiež bol. Nadobudol som pocit, že vyšetrovateľ naozaj má záujem tú vec prešetriť veľmi dôsledne. Ten pocit mám, ten hovorím stále, takže to je ale môj subjektívny pocit k tejto veci. No ale predtým, ešte ako sa dostaneme k tomu zásadnému ďalšiemu rozhodnutiu policajta, tak došlo tam aj k incidentom, tam viacero strán na seba podáva trestné oznámenia, či už zo strany na poškodených vašich klientov padli nejaké trestné oznámenia, tie boli aj rozhodnutím policie rozhodnuté tak, že bolo znesené trestné stíhanie konkrétne Romanovmu otcovi, ale potom taktiež sa to veľmi rýchlo zastavilo. Môžeme si toto spomenúť v krátkosti? Áno, bolo začaté trestné stíhanie a vznesené obvinenia na podklade teda trestného oznámenia, ktoré tam vlastne podala jedna osoba. Trestné stíhanie pre prečin nebezpečného vyhrážania, že teda v nočných hodinách bezprostredne, myslím, že deň po tom pohrebe, mal tam strieľať a vykrikovať niečo. Na podklade sťažnosti, ktorú som vlastne odôvodnil, bolo toto rozhodnutie vyšetrovateľa zrušené a vec mu bola vrátená na opätovné prejednanie rozhodnutie. V podstate v merite tohto rozhodnutia sa opisuje a dáva sa v podstate za pravdu tým okolnostiam a tým informáciám, ktoré som vlastne napádal a ktoré som prezentoval. A zrejme táto vec bude postúpená na prejednanie priestupku. Ale toto je zase, hovorím ešte v kontexte vyšetrovateľa, ktorý k tomu má oprávnenie, má tam pokyn prokurátora a toľko je k tomu to, čo môžem v súčasnej dobe povedať. Áno, ide o veľmi nešťastnú udalosť. V deň pohrebu, večer, potom Romanov otec strieľal z plynovej pištole pred domom jednej z mladistvých, ktorú považuje za podstatnú v tejto tragédii. No ale poďme ešte ďalej. Boli tam ešte ďalšie udalosti, ktoré môžeme prejsť, lebo tie nie sú tak významné pre samotný prípad alebo kauzu tejto tragédii úsmrť samovraždy Romana, 15-ročného chlapca, deviataka tejto školy. Došlo predsa len k tomu, čo ste ani neočakávali, a to, že polícia vznesla obvinenie konkrétnej osobe. Keď sme spolu robili rozhovor pred niekoľkými mesiacmi, tak sme sa bavili o šikanovaní a povedali ste mi, že účasť na samovražde tak raritne preukázať, že by ste boli veľmi prekvapení, ak by sa to stalo. Ale stalo sa a práve tento vyšetrovateľ z Trebišovskej kriminálky vznesol obvinenie konkrétnej osobe, jednej spolužiačke, mladistve, Romanovej spolužiačke, práve pre zločin účasti na samovražde. Áno. Musím povedať, že o tejto informácii som sa dozvedel vlastne prípisom, ktorý som ja nedostal, dostali ho moji klienti. Bolo mi preposlané a je to len krátka informácia v podstate o tom, že bolo začaté trestné stíhanie a vznesené obvinenie. Nemám znenie tohto skutku, nemôžem ho nejakým spôsobom teraz ani komentovať, pretože som ho nečítal, ani som ho dokonca nevidel, ale došlo k nemu. Zase postup je taký, že teda táto osoba ako obvinená má voči takémuto uzneseniu, keď sa jej doručí v lehote 3 pracovných dní podať sťažnosť a o tejto sťažnosti bude rozhodovať prokurátor. Čiže sú to také informácie, ktoré ja si nedovolím v tejto chvíli nejak komentovať bližšie, pretože nezáležia od toho, čo si myslím, ale záležia od toho, akým spôsobom a akým kvalifikovaním postupom vyšetrovateľa došlo k takémuto uzneseniu obvinenia. Áno. Toto oznámenie, že takto policajt rozhodol a obvinil konkrétnu mladistvú dievčinu, tak to dostali rodičia a je založené na tom, že po dôslednom vyšetrovaní a zisťovaní situácie krajská prokuratúra Košice prikázala pokynom vyšetrovateľovi okresnej kriminálke
Trebišov, ktorý tento prípad vyšetruje, vzniesť obvinenie tejto mladej dievčine. Takže to, ten dokument, o ktorom ste hovorili, to uznesenie o vznesení obvinenia, verejnosť ho pozná z kauz, ktoré sa týkali predchádzajúcich konaniach na NAKE a tak ďalej. Takže to vedia, že to je dokument, kde je napísané, že prečo táto osoba je obvinená, čo spáchala a akým spôsobom celý ten priebeh. Dostanete sa k tomu? No, určite áno. Ale je to čas, pokiaľ teda takéto uznesenie bude právoplatné a pokiaľ sa budú vlastne vykonávať nejaké procesné úkony. Musím povedať, že jedna časť toho odôvodnenia o zastavení trestného stíhania vlastne smeruje k tomu, že boli vo veci urobené vyšetrovacie pokusy. Jeden z vyšetrovacích pokusov bol za účasti znalca z Technickej univerzity v Košiciach ohľadne toho, aká je vlastne počuteľnosť v tých priestoroch, kde sa teda táto nešťastná udalosť odohrala, z pohľadu teda kričiacich osôb. A bolo tam preukázané, myslím, že na 85% by v podstate takýto pokrik, ktorý mal povzbudzovať teda chudáka chlapca k tomuto rozhodnutiu, ho mal počuť. To je dosť vysoká pravdepodobnosť na to, že teda by sa na základe tohto vlastne mohol rozhodnúť niečomu inému. A zase vraciam k tomu, čo už som povedal, že bol dohnaný vlastne k tomuto kroku, že napriek tomu, že tam mal matku, že tam mal týchto ľudí, ktorí ho prehovárali, ktorá vlastne aj kričala, nech to neurobí, že sa rozhodol urobiť ten osudný krok a skočil. Romanov otec povedal, že do telefónu povedal: otec, už ďalej nevládzem, to už nemá význam. Aby sme povedali, o čom ste teraz naznačili, znalca, ktorý skúma. 85% je dosť, to znamená, ako keby tých 15% môžu byť čiliaké ruchy, buď, že je tam zateplenie budovy, okno, aké a tak ďalej, 15% niekde v šume sa stratilo. Nezanedbateľných určite. Áno. Ale nezabúdajme na tú skutočnosť, teraz vychádzame z toho, čo verejnosť vie, čo preniklo na verejnosť, a to je, že aj Roman odpovedal na tento krik. A predpokladám, a možno ma opravíte, ale teraz budem iba dedukovať z toho, čo vieme. Ak deti kričali cez zatvorené okna, tak natáčali cez zatvorené okna osobu stojacu na streche, teda Romana. Ak kričali z triedy smerom na ňo, cez zatvorené okna, tak samozrejme v tej triede ten zvuk bude zaznamenaný veľmi kvalitne. Ale Roman na nich teda logicky kričal tiež cez zatvorené okno, a nahrali to tým mobilom v zatvorenej miestnosti a tam to je jasne počuť: mám vás rád. Áno. To je tých 85% plus. Áno. Predpokladám. Je to silný dôkaz, ktorý môže zohrať zásadnú úlohu? Myslím si, že áno. Skepticky ste pri vyhodnocovaní takéhoto? Keď by ste príklad ako sudca, alebo nechcem, aby ste boli zaujatí, i keď to sa nedá, lebo ste zakomponovaní do toho prípadu. Áno, zastupujem stranu poškodených. Hovorím, že veľmi nerad sa púšťam do nejakých úvah a hypotetických myšlienok mojich, pretože nemám na to oprávnenie a veľmi, veľmi si teda strážim túto svoju pozíciu, pretože nechcem byť nejaký človek, ktorý by nejaké svoje úvahy prednášal a ešte takto verejne, a proste nechcem pôsobiť neprofesionálne. Isté je, že tieto okolnosti boli pre mňa napriek svojmu veku teda dosť teda takým ťažkým dôvodom na to, aby som sa vedel tomu objektívne vyjadriť. Hej. To celé nahratie toho celého, ten jeho dopad, ten zvuk toho, ako dopadol pred nohy svojej matky, to sú veľmi silné okolnosti. A hoci aký je človek profesionál, tak tie emócie tam nemôže dať bokom. Samozrejme, že neviem do dnešnej chvíle, do tejto chvíle pochopiť, akým spôsobom triedna učiteľka alebo personál tejto školy mohol vôbec dovoliť, aby takéto niečo sa udialo. Počas takejto situácie, že by si nahrávali za prvé a za druhé, aby ešte vykrikovali a podnecovali a nikto nezasiahol. Toto je pre mňa ako vystrihnuté zo zlého filmu, ktorý nechcem vidieť. Čiže neviem sa k tomu vyjadriť len takým spôsobom, že ak niekto pri plnej vôli v takejto situácii takéto slova vypovie, tak musí niesť aj zodpovednosť. Áno, je to zlý film. Že sa to stalo, to je fakt. Že sa to stalo na pôde školy, ja to prizvukujem, lebo sa to stalo na tej pôde školy.
sme rodičia, môžeme si to dovoliť aj takýmto spôsobom sa na to pozerať. Pri dodržaní všetkých zásad objektívnosti a tak do školy rodičia posielajú deti práve preto, lebo im to prikazuje zákon a škola sa o tie deti deklaruje, tak, že sa o ne postará a vráti nám tie deti domov zdravé, hej, so svojimi povinnosťami. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, lebo počas tohoto vyšetrovania polícia síce nekomentuje celý priebeh trestného konania, ako, lebo beží trestné konanie a trestné konanie neverejné. Aj. Takže to nekomentuje a my to rešpektujeme. Ale prechádzajú aj z oficiálnych zdrojov návodnok informácie, ktoré tam zistila sociálka, komisár detský, respektíve ďalšie inštitúcie, ktoré tam sú nápomocné. No, Roman sa na tú strechu dostal napriek tomu, že tam pedagog na ňo kričal, že nesmie, alebo hovoril mu, nesmieš cez to okno ísť. To je fakt. Že deti mali pri sebe mobilné telefóny je fakt číslo ďalší, lebo keď my sme tam prišli niekoľko na druhý deň, alebo tak na tretí deň do tej školy, tak škola bola uzatvorená, bolo vyučovacie a deti mali pri sebe mobil, lebo som dostal SMS-kou fotografiu nášho auta, ktoré bolo odfotené počas vyučovacieho procesu. Ja rozumiem, že škola je v zložitej situácii, deťom asi telefóny je ťažké zobrať a ustrážiť ich, že ich tam nemajú, ale keď sme nakrúcali priamo na mieste, kde Roman skočil, tak ja to len pripomínam, aby sme si obzrejmili celú tú udalosť a aj vykreslili tú situáciu, čo sa všetko tam môže diať. Tak cez okna, keď učitelia hovorili a nás zaregistrovali, že sme tam, tak bolo zreteľne počuť, že sa rozprával s učiteľom, s deťmi o tom, že sme tam na dvore. Takže tie okná nie sú nejaké zvukotesné, preto asi zrejme aj tých 80% plus ten znalecký posudok, ktorý ste spomínali, mohol vyjsť takto. Áno. Takže je to tiché prostredie, je to v tváre U tá budova, takže tam nejaké iné šumy možno ani neprichádzajú do úvahy. Nie som špecialista. Podotýkam to, aby sme vykresli celú tú závažnosť a zložitosť tejto udalosti a toho vyšetrovania. Obvinenie je, čo očakávate, predpokladám, že ak by ste vy mali takého klienta, tak podáte sťažnosť proti obvineniu. Určite, ak sa to stane, čo nastane? Tak musí rozhodnúť o tom prokurátor. Zase nechcem rozoberať situáciu, ktorá, nehovorím, že je pravdepodobná, ale s vysokou pravdepodobnosťou môže byť takýmto spôsobom táto vec riešená, ak je tam pokyn nadriadeného, čiže prokurátora, ktorý dozoruje túto vec, je málo pravdepodobné. Z môjho pohľadu a z mojej skúsenosti, že by mal to uznesenie zrušiť na podklade sťažnosti. Iné je to, keď teda vyšetrovateľ dospie k nejakému rozhodnutiu, ako v tomto prípade, a je podaná sťažnosť, čiže môže rozhodnúť aj tak, že zruší toto uznesenie, alebo teda dá pokyn na nejaké dozorový prokurátor. No ak sa vyšetrovanie vlastne bude vykonávať, ja si myslím, že gro toho vyšetrovania v tejto veci, vo veci usmrtenia, je použiteľné na toto trestné stíhanie a toto vznesenie obvinenia. A z môjho pohľadu by asi už nemalo byť ani tak dlhodobé to vyšetrovanie, pretože tých svedkov netreba všetkých prepočuť, len tých nosných ohľadne toho celého. Ale stále sa vraciam k tomu, že mne v tomto uznesení absentuje doslovný výklad, doslovné citácie niektorých nosných prvkov, ten list na rozlúčku, výpovede triednej učiteľky, riaditeľa, prípadná konfrontácia s mojimi klientami, že teda keby to popreli, že vôbec takéto nejaké situácie nastali a moji klienti si to vymýšľajú, že teda nikdy sa neboli sťažovať na tú šikanu, to by som bral. Ale že je to tam zamlčané, naozaj to musím takto povedať. Toto mňa vlastne jednoznačne smeruje k tomuto, že ten postoj môj je, že táto vec nebola objektívne vyšetrená. Neodpovedal som možno na vašu otázku. Nie som jasnovidec, ani ním nechcem byť, ani som nechcel byť nikdy. Či takáto udalosť, už bez ohľadu na to, že niekto je trestne stíhaný, alebo len prežil takúto okolnosť a mu to kladené za vinu, si myslím, že má rovnaký rámec. Nie samotný trest, ktorý by mal byť, keď už naozaj by som veľmi predbiehal, čo nechcem, pre tú osobu, ktorá je obvinená, ale samo to, že to svedomie, s ktorým musí žiť. Ja si myslím, že je oveľa väčší trest. Oveľa väčší trest je pre tých ľudí, možno aj pre tých spolužiakov, ktorí vlastne videli túto okolnosť, lebo ich nechcem hádzať do jedného vreca. Nie som kompetentný od toho, aby som vlastne povedal, že ktorí sú tí zlí, alebo ktorí sú tí dobrí.
Bolo to niečo z môjho pohľadu nepredstaviteľné a ja si myslím, že budú musieť s tým žiť a toto je ich trest. Nikomu už len dopoviem, ten život sa nevráti žiadnym rozhodnutím, žiadnym odsúdením, žiadnym trestom. A ja vás ale doplním, tak ako povedal aj docent psychológie, docent Čarešník z Paneurópskej vysokej školy, slovenské školy, základné školy, nie len, trpia pandémiou šikany. Je to epidémia, pandémia šikanovania detí na školách, ktorá je dlhé roky, desiatky rokov neúspešne, neviem, či riešená, lebo neriešená. Máme tu výsledok, ktorý tu je. Následne potom ďalšie sa ukázali. Obdobne je závažné, i keď neskončili našťastie tragicky ako pri Romanovi, ale hovorím, predpokladám, že verejnosť ďalno si robí obraz, ale vyšetrovanie musí byť precízne, lebo k tomuto sa budú vrácať, či už médiá, opäť o 10 rokov. Bude to dávaný tento príklad Parchovaný ako príklad toho, akým spôsobom sa dokázalo vyšetrovanie šikanovania a usmrtenia prelínať cez trestné konanie, lebo hovoríme, že je tu začiatok trestné stíhanie a obvinenie konkrétnej osoby pre účasť na samovražde. Ano. To som povedal na začiatku, to je raritné. Takže predpokladáte, aké znalecké dokazovania tam musia byť nainštalované? Tak určite tie merania, ktoré vlastne tam uskutočnila, alebo mala uskutočniť Technická univerzita, znalecký posudok. Ja neviem, predpokladám, že tam ten znalecký posudok by mohol byť v tomto spise. Samozrejme, po vznesení obvinenia sa tento dôkaz musí vykonať na novo, musí byť prijatý tento znalec, pribratý a okrem výsluchov jednak poškodených a týchto ďalších svedkov, ktorí v tej triede boli, tak nevidím tam nejaké rozsiahlejšie vyšetrovanie, že teda by takéto prípravné konanie mohlo byť ukončené a následne bol podaný návrh na podanie obžaloby prípadne. Disponujem informáciou, že do vyšetrovania boli pozvaní alebo prizvaní zo strany polície renomovaní znalci z viacerých odvetví. Predpokladám, že tam je znalec psychiatrie aj psychológie. Čo by mohol takýto znalecký posudok priniesť? Čo by mohol vykresliť? Čo by mohol ozrejmiť? Aké otázky by mohol odpovedať? Pri skutkovej podstate tohto prečinu, ktorý je teda v tejto fáze by malo byť znesené obvinenie, sa musí preukázať tá stránka, že do akej miery ten človek, ktorý vlastne podnecuje k takejto účasti na samovražde, bol schopný takéto rozhodnutie urýchliť alebo teda docieliť. To je alfa omega. V tomto prípade je to veľmi jednoznačné, pretože tu už len samo o sebe ten výkrik alebo to podnecovanie a ten spôsob toho celého vlastne správania sa tých spolužiakov voči nemu, možno pár týždňov dozadu, možno niekoľko mesiacov, je vlastne ukončené takýmto rozhodnutím. A toto rozhodnutie je na základe nejakého proste skutkového stavu veci, ktoré by mal vyšetrovateľ kvalifikovane napísať do toho uznesenia obvinenia. Hej. Lebo toto nie je len o tom, že niekto vám povie skoč. Hej. Áno. Osudne, skoč len na základe jedného pokynu tak, toho robiteľa. Predpokladajme z toho, že takže, tak. Sa dá vychádzať. Dobre, ďakujem veľmi pekne a cením si aj vašu zdržanlivosť aj ten profesionálny odstup od toho a nechceli ste byť komentatívni. Dúfam, že sa nám to podarilo. Naozaj dajme polícii priestor, aby robila tú svoju prácu. Dúfajme, že poriadne. Ja som v tomto optimista. Už to začiate trestné stíhanie konkrétnej osoby je pokrok. Vo vyšetrovaní uvidíme, či to tak aj ďalej zostane. Ďakujem pekne za ten priestor, ktorý ste mi poskytli. Držme si palce, že áno, pretože je to vecou naozaj možno viacerých ľudí, ktorí v súčasnej dobe túto kauzu sledujú a majú podobné možno nešťastné myšlienky alebo možno takéto nejaké neprimerané správanie zo strany buď ja neviem, najbližších alebo spolužiakov alebo niekoho iného, tak si myslím, že treba zachrániť možno ďalšie životy, aj keď tento už nevrátime. Takže ďakujem pekne. Ostaňte verní. 24 podcastov televízie JOJ prinášame naozaj veľmi významné spoločensky dôležité informácie aj témy a to je samozrejme aj samovražda žiaka zo základnej školy Sparchovan Romana Michalika.